Naša vlastne dobrovoľnícka skupina sa zorganizovala vlastne vtedy, keď Ukrajinu napadol nepriateľ. Prišla vlastne tá vlna utečencov. Zároveň ja som vtedy pomáhal evakuovať nejakých ľudí z Ukrajiny. V ten moment sme sa rozhodli, že začneme pomáhať ľuďom na Ukrajine. Zorganizovali sme sa v rámci občianskeho združenia Podaj ďalej Prešov. V neskoršej fáze sme sa spojili vlastne s priateľmi z Karpatskej nadácie a tiež sme sa zapojili vlastne do iniciatívy Kto pomôže Ukrajine. Zbierame humanitárnu pomoc na Slovensku a vozíme ju na Ukrajinu. Vozíme tú humanitárnu pomoc veľmi adresne. Zároveň raz za čas organizujeme také žurnalistické misie na Ukrajinu aj do tých vojnových oblastí, aby sme ukázali ľuďom, že aké dopady má ten konflikt. Väčšinou sme skupinka vlastne kamarátov, dobrovoľníkov. Ako sa nám podarí tú pomoc nazbierať, tak ju sa snažíme na tú Ukrajinu voziť. Za 3 roky sme odviezli cez 300 tón pomoci rôzneho charakteru, od zdravotníckeho materiálu, potraviny, hygienické potreby, to, čo treba. Snažíme sa podporovať hlavne menšie obce, blízko frontových línií, tak je to proste veľmi ťažká situácia a keď to vidíte, tak proste vám neostáva nič iné, len proste ďalej pomáhať a v tom budeme naďalej pokračovať.